Počím. Šimon, poď. Teraz to dáš. Viem, že tomu to ešte môžeš, ale však poď. Nepozriem. Povol, aby som... Počkej, čo mi nebe? Páči ma on, ideš. Choď bližšie k skale. Tak mám lano. Áno, páči mi. Poď, nejdeš, ideš. Poď! Chyť to, udrž to. To je ono, páči mi. Poď. Poď ešte, ešte to, ešte ideš. Ešte to nekončí, ešte ideš.
skurvený. Poď. Ešte poď.